Dnes ideme k Čabimu a tak aj trošičku sa bojím o neho. Tak toto cesto vôbec nemalo vyzerať. Je to také, že na 500 eur? Ja si myslím, že aj na 600. Obi dve cecky ven. Ja som tie ženy mal tam ako na taníri. Nemohla som to zjesť. Ja som ti nasmiech. A čo mám plakať? Ja som ti nasmiech. Nie si. Ako rešpekt, kamarát. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.